vo vydavateľstve RAK vychádzajú nielen veľké mnoho stostranové zväzky, ale aj podstatne skromnejšie, drobnejšie dielka. Sú to knihy moje vlastné, iných autorov. Z mojich by som spomenul predovšetkým Piktóriu, akési dejiny Slovenska v obrazoch anglicko-slovenskej a nemecko-slovenskej mutácii. Ďalej je to môj prvý román literatúry faktu, Podivný barón, o osudoch amatérskeho archeológa 19. storočia. A napokon literárny hriešok, moje prvé poviedky Farby kaky, ktoré som napísal pred viac ako 30 rokov. Z diel iných autorov sú to Zamúčené histórie Rudolfa Kulicha, oslava slávneho, významného, dnes už takmer zabudnutého mlynárskeho remesla. A napokon drobná knižka Heleny Dvořákovej, Plaché rozkoše, zbierka poviedok, ktorá pred niekoľkými dňami získala cenu bibliotéky.